Čaute všetci, ako vidíte za nami sme napakovaní, akurát sa nachádzame v Budapešti a ideme na svoju druhú túru tohtoročnú aprílovú. Každý rok, ako som vám spomínal v predchádzajúcom videu, mám dve túry na jar, čiže idem na tú svoju druhú. Máme pred sebou necelých 900 km, takže krásne. Vítam vás pri našom novom videu, usaďte sa, spravte si pohodlie a snáď niečo aj chytíme. Buonasera. Prešli sme akurát z slovinsko-talianskej hranice, sme v Taliansku. Tak máme to ešte nejakých celých 300 km do cieľa. Musíme sa trošku poponáhľať, lebo na 10. máme objednanú pizzu v Taliansku, takže máme čo robiť. Vybrali sme sa na ryby troška skôr, mali sme to plánované na piatok odjazd, ale nakoľko som pozeral, že v Taliansku 2 dní malo pršať, troška sa mala zdvihnúť pravdepodobne hladina, aj sa zdvíha hladina, čo som pozeral hore vyššie nad nami, takže prídeme celkom do dobrého počasia zase. Ja si myslím, že hladina bude taká istá, ako som bol pred mesiacom, tak no, treba to využiť. Ideme to využiť, tak sme rýchlo pobalili veci, nakoľko loď mám dole v Taliansku, čiže veľa vecí som si nebral. Len to potrebné, doplnili sme nejakú stravu, jedlo, pitie, plno piva. Pred vami sa nachádza rýchlostná kamera. Ryby a nie sa tam ožierať, ale niečo zase máme so sebou tiež. Takže už len doraziť dobre do cieľa a zajtra sa asi budeme... Fačíme s rybou. Nie. Zajtra sa budeme nalaďovať, dneska to už necháme tak. Dáme si s kamarátom Zoltánom večeru, nejaké 2-3 pivka a ráno makáme a ideme na to. Tak, zatím. Dobré ránko, zobudili sme sa do krásneho slnečného dňa. V noci troška poprchávalo ešte a tak ako som predpokladal, tak nám voda pôjde hore. Čo som pozeral hore nad nami, tak približne nejakých 80 cm by mala stupnúť hladina. Ono to druhá akože nebude držať, ale bude to taká návalová vlna, čiže čo nám pomôže možno troška k tomu, aby dostali tie ryby chuť a niečo pekné sa nám podarilo chytiť. Vidíte, ja som v prístave, auto odparkované a loď dole pripravená. A už ju naložíme a ideme na to. Už sa sťahujeme. Sme presťahovaní. Ako vidíte, som znova asi na tom istom mieste a je to moje obľúbené miesto, hlavne vtedy, keď stúpa voda a čakáme, že sa nám tu niečo podarí. Je to také ozaj dobré miesto vtedy, keď je veľká voda, veľký prúd, silnejší, toto je tu zase troška miernejšie, nelietajú nám tu stromy, taký bordel nie je taký ani prúd tej vody, ale voda sa tu v podstate rýchlejšie aj zohrieva, aj keď to nie je nejaký extra dlhý úsek, ale ako aj bolo dnes, tak dneska bolo ozaj strašne dobré počasie. Spálil som sa ako fakla za chvíľočku, čo sme len povyvážali a popri tom som si zobral ešte aj krém, takže ani to mi nepomohlo. Ale ako dobre, no, voda je síce ešte stále studená, má len 12,5 stupňa, čo je na toto obdobie ešte asi dosť málo, ale nie je sa čo čudovať, ešte stále sa topí ľadovec a ten sneh, čo bol v Alpách, čiže toto asi schladieva túto vodu a aj tieto veľké výkyvy, ktoré sú každý, ja neviem, pomaly už každý druhý týždeň, že tá voda stupne o meter, 2, 3, to posledné 2-3 roky nebolo, čiže aj tie ryby majú čo robiť a aby si zvykli, lebo v podstate tá voda keď stúpne, tak nestihnú tie sumce sa nastaviť na tú veľkú vodu, lebo idú stále väčšinou za tými malými rybkami. Takže je to aj pre nich taký kvázi šok, aj keď
sa dajú chytiť ozaj pekné ryby v takomto počasí. Tak uvidíme, no. Tak ale už máme povyvezované a ako sa mi pletie jazyk, tak asi potrebujeme si naliať za jeden a takisto naliať aj pánovi vodníkovi, aby nám niečo doniesol, tak si dáme za jeden a aj pán vodník nech na nás myslí a takisto aj na pamiatku Romanovi. Takže najprv dáme vodníkovi. Pane vodníku. A teraz dáme pekelníkovi. To som bol ja. Na zdravie. Tak, na zdravie. Na veľké ryby. Na veľké ryby. Ahojte. No. Uvidíme, čo nám večer prinesie. Sme pripravení. Moc je naša. Vyvezené máme. Ja si myslím, že to je celkom fajn. Takže už je to len na rybách. Uvidíme. V noci sme mali záber, respektíve to nebol ani záber, ale chytili sme veľký strom, čo som akurát hovoril, že v tomto ramene, respektíve je to hlavný tok pádu, ale to je také malé ramienko, ktoré je v podstate respektíve ten pád obteká taký ostrov. Je to troška menší prúd a nechodia sú toľko tieto stromy a bordel. Ale práve, čo som včera povedal, tak asi sa stala taká realita, že ako nás chvál, ak sme chytili taký 5-6 metrový strom, tak nás troška potiahol v noci. Chvála Bohu, že len jednu udicu nám pobral, takže sme sa troška potrápili sme sa s ním, ale sme to potom nakoniec odkvačili a sme to vyviezli ešte večer. No ráno nás zobudil záber, ktorý bol už ozaj záber, bol to od krásnej ryby. Bola to veľká ryba, však možno za chvíľočku do krútke vám to spustím, ukážem. Bol to záber tiež silný, razantný, ťahal riadne cez dobre dotiahnutú cievku. Janko ledva vybral udicu zo stojanu a držal, tak tam nemal čo robiť, však tá ryba išla ako ruská ponorka. A za nejakých, ja neviem, 5 sekúnd, 7 sekúnd proste tá ryba odkvačila. Bez toho, aby sme niečo mohli alebo skočili ešte do člna. Tak je to možno tým, že som skúšal nejaké iné montáže. Mal som tu jednu montáž, ktorú mi ešte bývalý kamarát naviazal, Láďa Klegát, tak ťa pozdravujem. To je montáž na hovno, takže si ich vymeň. Bývalý kamarát. Ale nie. Tie montáže, ako skúšame tu všetko možné, hej, tak testujeme, kvôli tomu sme tu a nie kvôli tomu, že teraz budeme len chytať a ukazovať všetko možné, ale skúšame všetky možné veci. Tak teraz vám ukážem, naviazal som si jednu montáž, mám také menšie rybky teraz pripravené a idem skúšať dve ryby za sebou. Čiže montáž som si naviazal dva malé háčky, jeden väčší háčik, s tým, že na tieto dva maličké háčiky pôjdu rybky a ten jeden väčší háčik hore vyššie, ten bude v podstate istiaci háčik, na ktorý by sa tá ryba mala chytiť, kvázi by sa mala na tento chytiť. Tu sú ešte háčiky, čo sme mali vo Francii s Romanom, a ešte zo pár kusov na testovanie. Sú to super háčiky, len bohužiaľ sme to potom následne nejakým spôsobom nedotiahli cez predaj a kúpu týchto háčikov, čiže toto mi je ľúto ozaj, lebo tieto sú ozaj super háčiky. Takže no ešte na ne chytám, ešte mám zo pár kusov, ale nie je veľa. Takže ukážem vám, dám také ozaj maličké rybičky, teraz nedám ich veľmi veľké, aby ste videli, mám plotičky. Hej, skoro, takže už nemám. No ty si moja živá, troška ťa umieme. Je tu prúd, ako nehovorím, že tu nie je prúd, je tu dosť silný prúd tiež na to, čo ide vonka. A
Druhá rybka je troška taká väčšia od tejto. Respektíve by som ju chcel chytiť, aby sa prekrývali navzájom. Tandemové hráčky. Ja vám to ukážem. Len sa v podstate prekrývajú chvostom. Jedna prekrýva druhú. Robia väčšie vibrácie. Nedávam sem mono, lebo je to tvrdšie a ťažšie sa potom ťažšie oni pracujú a hýbu sa. Že preto tu mám na šnúre. Je to možno lepšie a potom ono ide od toho jednoháku hore. Dobre, my to ideme vyviesť a skúšame, uvidíme. TGV. A most Apollo. A kapitán Jack Sparrow. Vypil všetok rum. Ahojte, máme nový deň. Zahovali sme sa na druhé miesto, nakoľko sme nemali záber do rána. Iba zatiaľ ten jeden veľký strom, čo sme chytili a jeden záber, čo sme mali ozaj od tej peknej ryby, čo nám bohužiaľ spadla. Troška sme si ponadávali, no ale už nič nenarobíme s tým. Našli sme si nejaké nové miesto, je tu inak strašne veľa rybárov, veľa člnov, čiže to miesto bolo obťažnejšie nájsť. Nejako je také, čo by sa nám páčilo. Na tomto úseku, čo sme prešli, ja neviem, Janči, koľko sme prešli? 10-15 km? No asi, hej. No tak minimálne 10 lodí. Takže bolo to troška problémové si nájsť niečo ozaj normálne, lebo rieka má silu a teče to celkom fajn. Ale sme si našli celkom fajn miesto, takže my vám to teraz ukážeme, pôjdeme od spodu, ako to máme povyvezované. Troška sme kombinovali, robili sme aj trhací systém, v podstate máme to pokvačkané po stromoch a takisto sme dali aj 2 podvodiaky, skúšame čo pôjde. Aj keď stále ešte odnesie ten border, listy a tieto veci, nie je vyčistená úplne, tak ale sme to skúsili a potiahli sme to tak, že potiahli sme to cez stromy aj podvodiak, takže je minimum vo vode, minimum šnúry. A uvidíme, no, čo sa nám podarí. My vám teraz behneme dole, poukazujem montáže, kde máme, poprípade vám ukážem na sonáre, kde sme to kládli, aká je tam hĺbka, aké sú tam hrany. A však uvidíte. Tak, poďme na to. No. Dnes bolo ozaj teplo. Sme ako 2 červené cukríky opálení. Takže pozerajte, už to jede. Tak, čo som vám zabudol povedať, že v podstate sonár mi ukazuje
teplotu vody 14,8, ale druhý sonár práve že úplne inak, takže neviem, ktorý ukazuje lepšie, či Lowrance alebo Garmin. Garmin mi ukazuje 12,5, Lowrance 14,8, myslím si, že 12,5 je tak ideál asi, aj keď by som bol preto, ak by bola 14,8 stupňová voda, ale myslím si, podľa aj toho dotyku a ako vyberáme, manipulujeme s rybami, tak tá voda je dosť chladná. No, takže ja vám ukážem, v podstate máme prvú montáž, nebudete ju veľmi vidieť, pôjdem vedľa nej, toto je podvodiak, ale ukážem vám na sonare, že ako je tu hĺbka a ja som to dával na hranu. Nechcem ísť veľmi blízko, aby som ju nechytil šnúru. Ale už je tam hrana a v podstate šnúra je to pred nami, čiže nekladiem to nejak ďaleko, nemá to zmysel. Je to možno, neviem, 4 metre od brehu. Je tam hrana z 2,2 na 3,5 dole, takže dali sme to na tú spodnú hranu. Následne to máme hore cez stromy. Je to potiahnuté, lebo je to najdlhšia udica, ktorú máme vyvezenú a aj najvyššie na stromoch. Či ju bude vidieť. Tu máme druhú montáž. Toto je už ťahačka. Tu stále 3,5 metra vody. Takže máme to tak takej, síce trošku to tu tečie, ale však tečie stále všade. Táto šnúra je troška nižšia ako tá prvá. Keď bude záber na jednu alebo na druhú, tak aby sme vedeli regulovať, z ktorého konáva to strhnúť dole, aby sa nám nepokrížili. Pomaly sa blížime už k tretej montáži. To je 3 metre vody. Táto šnúra ide úplne na spodku. Bude asi pravdepodobne vidieť všetky 3 šnúry, ako idú vo výške. Neviem, či to na kamere bude dobre vidieť, ale možno, že aj hej. Takto máme vypočtenú vodu. Na druhú stranu máme potiahnuté ďalšie 3 prúty. Prvý, čo je najbližšie, je tiež na podvodiak, ale systémom, že je to presne takisto na hrane. A následne tuto na tento strom, čo je oproti, je spravená ďalšia trháčka, nakoľko je to hore prúdom, aby nám šnúra išla hore a šnúra, ktorá ide k montáži, respektíve k rybe, aby bola naprutá proti prúdu. Tu máme jednu zátoku, kde tu celkom pekne vymilo. Kedy dávno som to chytal hore na vrchnej
časti tejto piesočnej duny. Dneska to tu už je úplne otrhnuté a vymyté, je tu 6 metrová voda, viac ako 6. Pekný vracák. Taký vracák malý. A tu máme ďalšiu montáž. Je blízko nej. Pozrite sa, je tu 7 metrov vody. Čiže je to celkom fajn. Vyzerá to veľmi dobre. A posledná montáž je úplne tu na hrane. Na hrane takých prúdov. Tiež taká tíšina. Vyzerá to veľmi super. To tiež taká jama vymletá, 7 metrová. Čiže dúfajme, že niečo príde. No, takže dnes čakáme. Nevieme, či to príde. Zajtra sa fotíme. Ale ja si myslím, že tu máme celkom slušne vyvezené. Poukazoval som vám aspoň ako. A už nič inšie len čakať. Takže máme 6 prútov, 3 dole, 3 hore. A už je to len v rukách osudu a to troška toho šťastia, že či nám niečo príde. A zabudol som vám sa ešte zmieniť o tom, že aké mám nástrojové ryby. Teraz sme troška prekombinovali. Takže z nástražiek máme jalca veľkého, máme tam 40 cm, 45 cm jalca. A potom máme plotice, máme aj dvojmontáž plotíc, aj jednu väčšiu ploticu. Potom následne máme karasa tiež servírovaného týmto sumčekom. A čo je také, pre mňa nie je bežné tu, ale skúšam. Máme ostrieža, veľkého 35 cm ostrieža, čiže to tu môže byť dobré, ešte uvidíme, no. Ja som už pri lodi, takže ideme si troška spraviť tu poriadok a konečne sa najeme po celom dni, takže uvidíme, snáď sa večer ozveme. Asi to počujete. Aj vy. Najlepšia talianská zábava, pustiť sa dole ploťkou po páde a kričať na celý pád. Neviem, aký to má význam, ale tak no, my máme úplne inú mentalitu, ako majú tuto naši krajania, kde sme. Tak pozrite sa na nich. Neviem, či sa to preklikujú, či hádajú, či čo, a nevedia vystúpiť. Voda je studená, takže asi neviem, či sa chce ten jeden, čo tam sedí na tom borde, okúpať, alebo čo robí. Ale sa vám to rozprával taký. Nech si ticho. No. Inak príroda krásna, ticho všade, okrem tohto húkotu. A ešte k tomu aj hudbu si púšťajú. Najlepšia zábava. Nič. My sa zapojíme k zábave, dáme si zo 2 pivka a budeme spievať do rána. S nimi.
Čo vám poviem, vidíte to asi sami. Prišlo ochladenie a extrémny vietor. Včera ešte sme sa natierali opalovacími krémami. A dnes do obeda. Ešte dneska to bolo celkom také, ale už včera večer začal fúkať vietor. Potom to následne prestalo. Ale dnes už ten vietor pretrváva celý deň. Máme celkom pekné vlny. A normálne pozeráme, z ktorej strany nám padne nejaký strom, lebo taký je silný vietor, že čakáme, že niečo ozaj porúca, nejaké stromy tu počuť normálne pukať, ako pukajú, praskajú, a dúfam, že tu niečo na okolí sa takéto nestane. Takže dnes to máme takto už. Prišlo ochladenie, tie ryby nie sú nejak aktívne, aj keď tých pár dní, čo sme tu, tak bolo ozaj extrémne počasie. Ja som nezažil v apríle ešte 28 stupňov a tak, že sme nevládali vydržať bez nejakého opalovacieho krému a niekde pod slnečníkom alebo v chládku. Ale vidíte asi aj sami, ukážem nejaký strom tuto za nami. Aj tie udice sa hýbu, takže je to také, nie je to už ani sranda. Takže uvidíme, no. Myslím si, že v takomto vetre asi záber nepríde. To by bolo asi strašne divné. Ale ak to prestane, tak nehovorím, že by to nemohlo skočiť. Voda sa nám oteplila za tých pár dní, čo boli ozaj tie extrémne teploty, viac ako o 2 stupne. Takže aspoň toto je dobré. Je to okolo 15 stupňov už pomaličky tá voda. Teraz je najlepší čas, kedy by mali žrať tie sumce, by mali ísť do toho výteru. No ale dáko to zatiaľ tak nie je. Včera v noci ste videli, mali sme jeden záber, chytili sme takú 140, ani sme ju nejak nemerali, rýchlo sme ju pustili, mala hák z vonkajšej strany, celkom dobre ju to dorezalo, tak to začalo krvácať, tak sme to rýchlo ani sme sa neodfotili, tak sme ho rýchlo pustili, aby bol vo vode, aby sme mu nespravili ešte väčšiu škodu, ako sme spravili. Takže uvidíme, no, ak náhodou niečo bude, tak ďalej to skúsim natočiť a uvidíme ako. Musím pripevniť tuto nejaké veci a hlavne toto ešte náš bivák nie, že nám ho podfúkne, lebo ozaj ten vietor nie je slabý. Takže ideme na to. Uvidíme. Ahojte zatiaľ. Už to nie je sranda. Vidíte? Za mnou pomaly už polmetrové vlny. Dimoceme sa na tej loďke, držíme si pomaličky už aj bivák. No je to hardcore ten vietor. A ja viac sa bojím toho, že máme okolo seba také veľké stromy. Sice nie sú nad nami, ale v takom vetre nikdy neviete, kde dopadne ten ponár alebo tá halus. Takže sme sa opatrní už aj my. Dávam pozor, aj keď je aj dúfam, že sa nič nestane. Takže tak. No, dúfam, že to prestane čím skôr. Ukazuje to, že má o 9. večer upadať dole, kulminovať, takže dúfam, že to tak aj bude. To sa vyhlásim. Máme tu posledný deň výpravy našej druhej jarnej. Ako vidno, ulice všetky za mnou. Ja zababušený v 2 mikinách. Všade rosa. Zima ako pomaly v januári. Je 6 stupňov. Je ráno 7 hodín. Slniečko vychádza už síce za horizonta, už pomaličky na nohách cítim, že začína zohrievať, ale je ešte stále zima.
Voda aktuálne vám ukážem za mnou, čo bude vidieť. Je dosť chladná, je okolo 12,5 stupňa. Či vidíte, 12,45. A to som v Pličine. Konečne zastal vietor, ktorý tu 3 dní bol strašne silný. Mali sme nárazoch miestami niekedy až 70 km za hodinu, čo bolo na tejto vode brutálne. Pomaly metrové vlny a ešte nakoľko sa nedá chytať na podvodný plavák, tak sme všetko ťahali po stromoch na trhačku. Takže si viete predstaviť, že s tými stromami, čo robilo udice povolené, dobre, že nevyskakovali zo stojanov a nakoľko stromy tak ohýbalo. Takže k záberu sme sa v podstate ani nedostali. Takže takto vyzerá rybačka, keď si niekto myslí, že príde do Talianska a nachytá. Tak, nie je to pravda, nenachytá. My sme tiež vyhoreli. Táto výprava je skôr o tom, že mali sme na začiatku nejaké pekné ryby, ktoré nám padli, ale bohužiaľ potom, ako sa zmenilo počasie, tak sa zmenila aj ich chuť do jedla. A vôbec žiaden záber, ani len od menšej ryby. Nechápem, boli sme tu kamaráti 3 partie, čiže nie len akože my, že by sme niečo zle robili alebo podobne, ale boli sme tu 3 partie, čiže na toľko prútov vôbec žiaden záber. Taktiež ani tá voda, ten výkyv, ako som aj spomínal, že pomaly každý týždeň buď to klesne o 3-4 metre, alebo zase stúpne o 3-4 metre. Zase na budúci týždeň som pozeral predpoveď počasia, tak má v celom Taliansku pomaly pršať týždeň, takže zase je dosť možné, že tu záplavy budú. Zase v takej enormnej veľkosti ako aj teraz, že to stúpne o 3-4 metre, možno aj viacej. To je na tomto páde nezvyčajné pomaličky už. Aj keď som zažil ozaj 3 roky dozadu, že pomaly v páde ani vody nebolo. Teraz je to v podstate opak. Je to takto asi lepšie, ale zase ten výkyv tohoto počasia, tých teplot, to je niečo neskutočné. Keď sme prišli, tak sme sa opalovali 28 stupňov vonka, natierali sme sa opalovacími krémmi, lebo sme išli zhorieť na slnku za chvíľu. A teraz by sme si obliekli ešte aj zimné bundy, ak by sme to mali. Takže je to strašný výkyv aj teploty, však teplota sa nám znížila o nejakých 15 stupňov v normále. Takže je to dosť veľa. No a je to vidno aj na tej chuti sumcov. Čiže nejako extrémne nechcú žrať, ani nežerú. Uvidíme, no možno, že sa to začne tým dažďom, že sa to troška pohne a tak, no ale bohužiaľ my sme tu už dneska posledný deň iba, takže sa balíme a pomaličky pôjdeme domov, nech troška presknú veci. Pobalíme a ideme. Snáď na budúce, niekedy na jeseň. Už viacej času na tieto výpravy nemám, niečo možno na Slovensku ešte, nejakú krátku rybačku, ale Taliansko len jeseň už asi. Ak do toho náhodou niečo ozaj také nepríde, neočakávané, že by som mal viacej času, ale na toto si asi nemyslíme. Tak, aspoň si pozrite tie zábery, ktoré sme mali, ak sa to podarilo dobre natočiť. A prajem vám všetkým príjemné sledovanie, ďakujeme, že ste si to pozreli a hlavne veľa úspechov pri vode. Petrov zdar, čaute. Zoli, pád 2024, na zdravie.